Dobrý deň, poruchová služba, Sobota, prosím. Dobrý deň, ja sa volám Ivánková, prosím vás pekne, a my máme v Záhorskej Bystrici plynové kúrenie a to plynové kúrenie nám tuto riadi náš sused Leopoldovák, masový vrah, prosím vás pekne, a napáda ma s tým do mozgu a do úst a do očí za účelom oslepenia verejného. Tak ja by som vás chcela poprosiť, že či by ste s ním nespravili nejaký poriadok, lebo tam to má spravené cez nejaký elektrický rozvod a napáda ma tu s tým vrátane rodiny Královičovej a televíznej spoločnosti Marky. Tak ja som to napísala k vám na odbor kontroly, bola som sa sťažovať a stále tie útoky pokračujú, lebo túto moja spolužiačka, sekretárka u pána generálneho riaditeľa Kahánková, to je moja spolužiačka, tá si to proste dovoluje ďalej, ona to u plynárov robí u pána generálneho riaditeľa, tak ja by som vás poprosila, keby ste to skontrolovali tohoto bláznivého požgového Leopoldováka aj s tou Markizou odo mňa odpojili, lebo ja nie som povinná držať tie útoky do hlavy. To sú pravidelné impulzy plynového kúrenia, ktorými on zasekáva do krčnej chrbtice, do ušov, do očí, do jazyka, do zubov a toto mi tu robí celé dne a on si myslí, že to niekto bude držať. Ja mám 40 rokov a kvôli primitívovi, ktorého tu psychopata držia skrytého pod perinou, nemienim zomierať a nechať si tie brutálne útoky na sebe stále aplikovať. Tak ja neviem, čo to tam máte za systém, prečo to takto stále funguje. Ja nejsem povinná za celú Slovenskú republiku a slovenský plynárenský priemysel splácať miliardové dlžoby, ktoré ste vy ako podnik dlžní mne. Pozrite sa na to, prosím vás. Niekde to musí byť tuto prepojené medzi tým primitívnym Požgajovým, Královičovým, ďalší gaďo so základným vzdelaním 4 triedy a tuto vedľa je ešte pani Fabiánova, táto monitoruje priamo z Viedne, z Rakúska, mazúťačka. Oni tam majú mazúty, oni tam nemajú zemlípin, tak mazúťačke, tam narastajú pánske pohľadné orgány, tak začala to aplikovať na celú Slovenskú republiku mazúťačka. Tak ja by som vás poprosila, keby ste to skontrolovali. Pani... voláte na poruchovú službu, potrebujete od nás čo? Aby sme vám skontrolovali inštaláciu, alebo čo? Inštalácia je u nás dobre nadstavená, len niekde musí byť nejaký elektromer alebo nejaký impuls, odkiaľ to vychádza, že to ide priamo po človeku. Ja neviem, prečo to ide po mne s tým. Niekde to musí byť nadstavené na nejaký biologický pohyb alebo na niečo. Ja neviem, na akom princípe to funguje. To znamená, že sú nejaké také snímače, ktoré snímajú pohyb človeka v priestore a ten chrapuň vedľa to má asi odniekal s tou Markizou nainštalované, tam majú drahé zariadené na likvidáciu človeka, tak keby ste to odo mňa odpojili. Čo vám máme odpojiť? No, odpojte tie elektroimpulzy toho plynového kúrenia z mojej hlavy, nakoľko ja si to neprosím. No, tak na útoky sú na krčnú chrbticu. Poprosím vás, zavolajte 158, podajte volala som niekoľkokrát. Tak dobre. Odporúčam jedine tam, dobre? Dobre, ďakujem pekne, do počutia.